Ahojte všetci, vítam vás u nového videa. Dneska to bude petardy versus hrniec. Veľmi tu fúka, dúfam, že to nebude príliš vo videu vadiť. Toľko snehu tu napadlo. Strašne tu fúka, dúfam, že to nebude vadiť. A nebudem predstavovať tie petardy, viete čo som objednal, aké mám petardy. Tak, poďme na video. Petardy versus hrniec. No, ide piskajúca raketka. Asi nám zlyhala. Áno, zlyhala nám, poďme ďalej. Poďme na Dumbo Micro. Bohužiaľ dnes to nedotočím. Zajtra to poviem natočiť a poviem nízko. Lebo tu je to dosť vysoko a extrémne tu fúka. Veľa snehu. Ten vietor rozfúkal ten sneh, takže niekde je vidno zem a niekde mi je až po kolena ten sneh. Takže zajtra poviem dotočiť pre vás to video a niekde inde nižšie. Aj keď sa bojím tak bližšie toto púšťať, ale čo by som pre vás neurobil. Tak, vidíme sa na druhý deň. Tak, už je to ďalší deň. Dneska našťastie není až taká zima, nefúka až tak vietor jak včera. Ale v noci zase napadalo ešte viac snehu. Takto. Tak, ja tu už mám pripravenú Dumbo Micro. Včera mi ani nefungoval zapalovač, tak som musel ísť domov, aj keby čo bolo. Tak a teraz ideme pod hrncom odpaliť petardu Dumbo Micro. Tak, ideme na to. Tak, ideme na petardu Dumbo Nano. No to s tým hrncom skoro ani nepohlo. Dým tu je dosť. Ten hrniec mám ešte ináč z minulého roka. Ten prežil aj Dumbo 5,5 gramovú, tak snad sa mu nič nestane a budem ho môcť použiť aj na rok. Tak. A poďme, ideme si odpaliť klasický pirát. To bolo podobné ako Dumbo Micro, by som povedal. No, ideme si odpaliť Dumbo Pirát. Neviem, čo je toho roku s tými Dumbo Pirátmi, ale videli ste aj teraz, je slabšie ako pirát. Predtým bol Dumbo Pirát silnejší ako klasický pirát. No. Tu zase kopu dymu. Toto neviem, čo je za petardu, lebo vyzerajú podobne. Máme ešte Explosive 1 a Skull Burst a Nukleár a tie petardy vyzerajú veľmi podobne, takže neviem, čo je toto za petardu. Poďme si ju odpaliť. Dobre, to bolo asi také, jak ten Dumbo Pirát. Teraz tu mám ďalšiu z tých petard. Skull Burst, alebo no, z tých troch, čo som vymenoval. Neviem, ktorá je ktorá.
Tak tá bola ešte slabšia, sa mi zdalo. No a ešte tu mám túto, táto je asi Skullburst sa mi zdá, lebo je taká tenšia. No a ideme na petardu Pirate Bomb. Pirate Bomb. Tiež slabá, jak aj tie malé petardy. A ideme na kus silnejšie už, petarda Minila Bomba. Ideme na petardu Viper 1. No to už bolo dobre. Tak, a ideme na petardu Viper 1 biely. To sa mi zdalo rovnaké, asi jak čierny, neviem, povedzte vy. Teraz ideme na petardu Dumbum s červeným knotom. Ejha! To som nečakal, som myslel, že to bude slabšie a sa mi zdalo silnejšie. Tak, teraz ideme na petardu La Bomba. No toto bolo slabúčké. Tak, teraz ideme na petardu Mini Bomb. Teraz ideme na petardu Mini Dumbum. Toto tiež bolo celkom dobré. Tak, teraz ideme na petardu Tiger. Tak, teraz ideme na petardu Bomb. Tak, teraz ide Cobra 1. Toto bolo dobré, celkom. Tak, teraz ide petarda Cyborg.
Teda, nie Cyborg. Pomýlil som sa. To bola Dum Bum Big F2 Silver. Teraz pôjde petarda Cyborg. Teraz ide petarda Cyborg. Teraz ide petarda Silver Crackers, veľmi dobrá novinka tohtoročná, ma prekvapili. No, videli ste to? To bola jednoznačne najsilnejšia petarda dnes. Tak, teraz ide petarda Pyro SR. No, toto už nič moc. Teraz ide tá najhoršia petarda Gorilla Bomb, ktorá bola drahá, je veľká, hrá sa na veľkú a má len 0,5 gramu. Tak, poďme si ju dať. Ešte mi aj do ksichtu dačo odletelo. Boha v oku dačo mám. Pozri tu, čo len bordel robí tá petarda. Pozrite tu. Poďme ďalej radšej. Teraz pôjde petarda Cobra 2, tá má už 1 gram. Ale bola slabšia, no už si nepamätám, čo to bolo, ale čo tak vyletelo, jak Silver Crackers, bola slabšia. A pritom Silver Crackers má len 0,45 či koľko. A jednoznačne najsilnejšia zatiaľ. Poďme ďalej. Teraz pôjde Small Silver Crackers a hneď za ňou pôjde Big Silver Crackers, lebo chcem porovnať, ktorá je silnejšia. No, toto by som porovnal aj k tej Silver Crackers. No, a teraz pôjde petarda Big Silver Crackers. Som zvedavý, čo vyletí vyššie. 0,8 gramu. Ťažko sa zapáli v takej zime. No, Small jednoznačne silnejšie. Určite silnejšie bol Small Silver Crackers. No a ide posledná, najsilnejšia petarda dneska. Muerte. Poďme na odpal. ,1,8 gramu.
No, poviem pravdu, že ešte Silver Crackers, ktorá má ktorá píše, že má 0,45 gramu, tak bola silnejšia. Jak toto. Toto sa mi tak nezdá. To tak malo vyletel. Tak ja som už na konci videa. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like a odber. Ja sa s vami lúčim, tak čus, čus, čus. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.